Potom, ako v pondelok 6. decembra 11-členná správna rada Fondu na podporu športu konsenzuálne podporila dobudovanie Košickej futbalovej arény, na návrh Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu v stredu 10. decembra vláda takisto konsenzuálne rozhodla o podpore dobudovania. Vnímame to ako pozitívny krok, ktorý má smerovať k tomu, aby bol dobudovaný ďalší futbalový štadión na východnom Slovensku a slovenská futbalová reprezentácia sa následne mohla po dlhých rokoch vrátiť naspäť do Košíc. Rozhodnutie podporiť takéto riešenie sa zrodilo po konsenzuálnej dohode nie len 11-člennej rady fondu, ale takisto aj na základe podpory zo strany Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu, Slovenského olympijského športového výboru a Slovenského futbalového zväzu. Teším sa, že takéto zásadné rozhodnutie bolo prijaté naprieč všetkými aktérmi a má umožniť, aby Košická futbalová arena AS si zobrala vo veľmi krátkom čase medziúver, na základe ktorého v priebehu budúceho roka štadión dokončí. A to ešte za podmienok, ktoré boli dohodnuté v minulosti a umožňujú ušetrenie 100 000 eur vzhľadom na nárast cien materiálov na stavebnom trhu počas posledných mesiacov. Aj na základe tohto tá suma, ktorú má fond k dispozícii, sa síce na budúci rok na športovú infraštruktúru národného významu má zmenšiť, alebo sa zmenší z 11 miliónov na 7 miliónov. Tým pádom tá celková suma klesá z 38,7 na 34,7 milióna eur. Ale tento postup bol najlepší možný v tejto dobe a my sme ho aj z tohoto hľadiska jednohlasne podporili. Zároveň sa veľmi teším, že v stredu 10. decembra Fond na podporu športu zverejnil inovované kritériá, na základe ktorých by sa mali hodnotiť žiadosti v našej novej infraštruktúrnej výzve. A o detailoch týchto kritérií vám povie viac predseda našej komisie športová infraštruktúra, pán Gábor Ašman. Správna rada na svojom decembrovom zasadnutí schválila dôležitý dokument v poradí druhej infraštruktúrálnej výzvy, ktorý sa týka zásad, spôsobu a kritérií hodnotenia žiadosti o príspevok. Tento dokument je dôležitý z titulu deklarovaného, transparentného a dopredu predpovedateľného spôsobu pridelenia príspevku došlým žiadostiam. Hodnotiace kritériá sú rozdelené do 8 celkov, od projektovej pripravenosti až po zvýhodnenie projektov s vyšším podielom spolufinancovania. Nezabudlo sa ani na kritériá súvisiace s efektivitou investície a ekonomickou udržateľnosťou projektu. Nemenej dôležité sú aj kritériá pre podporu školského športu a sociálnej inklúzie. Celkovo je možné dosiahnuť 107 bodov. Pre účely dokladovania nevyhnutných skutočností súvisiacich s hodnotiacimi kritériami musí každý žiadateľ vyplniť aj nepovinné prílohy výzvy. Po formálnej kontrole došlých žiadostí vykonaných kanceláriou fondu budú žiadosti hodnotené 13 členov odbornou komisiou. Žiadosti budú pridelené hodnotiteľom náhodným kľúčom, pričom tie v požadovanej sume do 500 000 eur budú hodnotiť 3 hodnotitelia, od 500 do 1 milióna 4 hodnotitelia a nad 1 milión eur 5 hodnotitelia. Bodové hodnotenie sa vo finále spriemerujú. Hodnotitelia predložia správnej rade na odsúhlasenie projekty podľa dosiahnutého bodového hodnotenia na základe regionálneho a celoštátneho princípu. Predmetný dokument je dostupný na webovom sídle Fondu na podporu športu.